Malé stavby okolo domu a na zahradě, jako je třeba garáž, pergola, domek na nářadí a podobně, jsou velmi potřebné a obohacují naše bydlení. Ale co když si netroufám? A nebo nemám čas stavět taková zařízení od základů se vším tím nepořádkem okolo? Když chcete mít s jejich postavením malé nebo vůbec žádné starosti, tak co s tím, Petře? Doby, keď sme s našimi otcami miešali vápno na stavbe, už máme určite za sebou a dnešná doba prináša rýchle, instantné riešenia, ktoré práve vidíme za sebou v podobe montovaných stavieb. Jaké technológie sa tedy používajú? Co si pod tým máme predstaviť? Stavba, pred ktorou stojíme, je postavená z prefabrikovaných dvoj- alebo trojmetrových panelov v závislosti od výšky stavby. Jak taková ocelová stavba vzniká? Berme to tak, že táto veľkosť stavby je privezená na valníku do 3,5 tuny, čož vypovedá o jej ľahkosti a jednoduchosti a na mieste montáže je do základovej desky kotvená chemicky alebo natlkacími kotvami, aby zaručila pevnosť a stabilitu, aby fungovala staticky aj odolne voči vetru. Následne sú panely pospojované medzi sebou, previazané strešnými nosníkmi a zaklopené strešnou krytinou. A jak dlouho taková stavba trvala? Konkrétne táto bola postavená za 5, maximálne 6 hodín na už pripravený podklad. To vypadá ako malý domeček, ale co to vlastne je? Garáž, pergola, všechno v jednom? Je to kombinácia garáže a pergoly na posedenie. To znamená, že ako náhle vyjdete z garáže, môžete si oddychnúť po náročnom pracovnom dni a užiť si tak pohľad na svoju montovanú stavbu. Když se řekne montovaná stavba, tak musí se dopředu připravit nějak i základ, dejme tomu té garáže? Určitě ano. Tieto stavby sa montujú buď v ideálnom prípade na základové desky, alebo na kombináciu zámkovej dlažby s patkami. Říkáte, že to je jenom pár hodin stavby, ale předpokládám, že je tam i nějaká příprava třeba pro nás, že musíme připravit pozemek. Presne tak. Čo sa týka stavebnej pripravenosti, je dobré myslieť na to, že v čase montáže je treba mať už podklad pripravený, aby montáž mohla práve prebiehať čiste, sucho a hladko, jak sme sa bavili. Když se řekne stavba, tak ja si predstavím hlavne nepořádek a hluk. Tak je to spojené i s touto stavbou? Neporiadok a hluk prebieha už vo výrobnom procese v kontrolovaných podmienkach haly. To znamená, že na mieste montáže je celý proces čistý, suchý a určite nie hlučný. Co sa takovýmto spôsobom dá všechno postaviť? Sortiment stavieb, ktorý je možné z týchto panelov postaviť, je nekonečný. To znamená, vychádzame od záhradných domkov cez garáže po prístrežky na autá a pergoly. A kreativite sa meze nekladú. Vznikajú kľudne trucovny, herny, posilovny, sady rádových garáží a kľudne aj verejné hasičárny. A co se týká samotné vizualizace, tak každý si představuje něco, i tu garáž, aby ladila s jeho domem, tak platí to i u těch montovaných staveb? Určitě áno. Tým, že sa jedná o oceľovú stavbu so striekanou omietkou, omietka sa dokáže prispôsobiť presne aj k rodinnému bydlení, či už farbou, alebo štruktúrou ďalších doplnkov. A zvládne takovou montovanou stavbu postavit člověk, který už se, dejme tomu, stavbám i věnoval, něco už přeci jenom postavil? Já nechci říkat právě každý, protože si myslím, že každý na to není. Jsou specialisti, kteří si na takúto montáž alebo stavbu trúfnu, ale určitě by som doporučoval zveriť sa do rúk odborníkom. Petře, a jak je to se stavebním povolením? Aktuálně, keď nám vyšel v účinnost nový stavebný zákon, platí pravidlo, že pri stavbe o pôdorysnej veľkosti do 40 metrov štvorcových nepotrebujeme stavebné povolenie a stačí nám jednoduchá ohláška. Víme všechno zásadní a my ve zvelebování našeho bydlení budeme pokračovať.